Dobre. Takže povedal si to jasne a nahlas. Povedal. No a potom v čom je problém? No v tom, že ju to ešte viac rozpali a mňa takisto. Ty nie si normálny. Ja viem, ale nemôžem si pomôcť. Najmenej stokrát som si povedal, že dosť, ale ona ma priťahuje ako gluma prsteň. Ko? No vieš toho, hnusáka z jaskyne. Milášek. S pána prsteňou. Jaj, ty myslíš toto s tými upírmi? To je sumrak, ty dement. Počuj, čo mám robiť, braček? Rozliť sa s ňou. Hej, ako? Počuj, dnes ešte ako zatres mi prišlo fotenie s tými polišmi. Strávil som celý deň s Julom. Vieš, ak mi bolo zlé, keď spomenul Gabi. Ten chlap si myslí, že jeho žena je svetica. Dobre, dobre. Neboj sa nič. Neboj sa nič. My to dajak vyriešime. Ako? Rozídeš sa s ňou ty? Hej. Však ide o našu rodinu, ne? I včera si nevidel, že Julo skoro zabil nášho ňaňka. No a kvôli tomu sa naši rodičia hadajú. Čo keď sa rozvedú? Som čítal, že z detí rozvedených rodičov sa stanú dakedy delikventi. Ale veď my už sme delikventi. Sme pašeráci. Aha. Si pána.